Nachádzame sa v mieste Ódza. Je to novo vybudovaná ulica, kde sú samé rodinné domy a bývajú mladí ľudia, mladé rodinky, ktoré sa rozhodli, že pre svoj život potrebujú viacej ticha, viacej pohody, viacej životného priestoru. Takže vchádzame do nehnuteľnosti, ktorú vám predstavujeme, ponúkame. Nech sa páči. Vítajte u nás. Tak nachádzame sa vlastne v rodinnom dome, kde máme k dispozícii 3 parkovacie miesta. Vítajte v krásnej nádhernej záhrade, udržiavanej, kde je veľa krásnych rastlín, kvetín, ale máme tu aj ovocné somisto, samozrejme. Výborné miesto na grilovanie, keď si ty robíš pizzu, zeleninku, oslavy. Perfektné miesto na grill, pečenie. A musím spomenúť ešte aj susedov, lebo to je veľmi dôležité, že veľmi dobré medziľudské vzťahy a keď sa niečo zabudne kúpiť, tak susedia vždycky sú po ruke a vedia nám pomôcť aj v tomto smere.